Budem rozprávať teda o strojovom učení a spracovaní textu v Pythone. No najprv krátko o mne. Dokončujem PhD v bioinformatike, robím ML lead a v Central Europe AI. To je v podstate taká tovare na startupy, zabezpečená veľkým americkým VC fondom, Data Collective. A ešte kedysi dávno som riešil Kaggle súťaže a tam som párkrát celkom dobre dopadol. No, ja na úvod začnem takou anketovou otázkou, že koľko z vás sa aspoň niekedy stretlo so strojovým učením? Ty kokos. Dobre. No, takže pre tých, čo sa čirov náhodou nestretli a tak na ozrejmenie, tak práve urobím taký najmenej sexy úvod do strojového učenia, aké ste kedy videli. Takže čo je toto strojové učenie? Tak strojové učenie nie je nič iné, že máme nejaké vstupné atribúty x1 a x2 a našim cieľom je predikovať nejaký výstup, hej, v tomto prípade jedno číslo. Hej, takýchto vstupných máme niekoľko takých dátových riadkov, kde máme, že pre tento vstup by sme chceli tento výstup a potom následne našim cieľom je niečo sa naučiť a byť schopný na nových vstupoch predikovať nový výstup. Hej, napríklad úplne taký štandardný príklad je, že tieto čísla sú nejaké vlastnosti nejakého bytu a toto číslo je cena, výsledná cena bytu, za ktorú by sa ten byt mal predať. Hej, podobne, ďalší príklad, môžeme mať klasifikáciu, kedy teda nemáme na výstupe jedno číslo, ale máme na výstupe nejakú kategóriu. Toto je v prípade napríklad, keď chceme predikovať, či e-mail je spam, alebo nie je spam. No. Tak samozrejme, tých typov výstupov môže byť viacero, hej, nemusí to byť len jedno číslo, môže to byť viac čísel, hej, v prípade, že ste videli niečo, jak Google robil textový preklad, tak tam výstup je dokonca celá veta. Tých možností je strašne veľa, nebudeme zachádzať do detailov, no, ale povedzme si o tom, že ako to štandardný proces strojového učenia funguje, tak väčšinou to vyzerá tak, že si zadefinujete nejaký model, s ktorým chcete pracovať. Hej, napríklad pri tej predikcii, čo sme tam mali na začiatku, by sme sa mohli dohodnúť, že ten výstup bude nejaká lineárna kombinácia tých vstupov, hej, čiže bude mať, každý ten vstup bude mať nejakú váhu, ktorou ho ponásobím a tomto celé len šítame dokopy. No, to, čo sa deje, keď sa ten model trénuje, tak my nerobíme nič iné, ako len vyberieme tie najlepšie parametre pre tie trénovacie dáta, čo sme uvideli. Hej. Čiže sa snažíme dosiahnuť, aby ten model minimalizoval chybu na tých trénovacích dátach. No, potom, čo je celkom dôležité, a toto sa hlavne v akadémii zabúda, je vôbec mať možnosť ten model uložiť a behať predikcie na nových dátach. Veľmi často, keď vidíte nejaký akademický článok, tak tam oni ten model natrénujú, overia, ale už z toho kódu neviete dostať akože kus kódu, ktorý by vám dal predikciu na niečom novom. Je to tam niekde zahádzané vo vnútri toho celého repozitára a je to celé nepekné. Takže dôležitá časť je byť schopný aj behať predikcie na nových dátach. No, také potom ešte ďalšie modely, čo sa oplatí poznať a čo sa často vyskytujú, sú nejaké rozhodovacie stromy. Čiže strojové učenie nie je len, že sčítavam váhy nejakých atribútov, občas robíme aj rozhodovacie stromy. To je obľúbené hlavne v marketingu a takýchto procesoch. Potom buzzword posledných asi 7 rokov sú neurónové siete, hlavne tie hlboké. A potom ešte veľmi štandardná vec, ktorá sa používa hlavne u matematikov, sú pravdepodobnostné modely. No, ako to vyzerá, keď chcete spraviť nejaké strojové učenie, tak Python je na to super. Máte package, ktorý sa volá scikit-learn a chcete spraviť tú lineárnu regresiu, ktorú sme mali v úvodnom príklade, tak nie je nič jednoduchšie, ako vyrobiť si ten model, čo je tá lineárna regresia, hej, poviete mu, že idete robiť lineárnu regresiu, nahádžete si tam nejaké dáta, na ktorých to chcete dávať, hej, x-ko sú tie vstupné dáta, hej, je to pole polí, keby ste veľmi chceli, môžete mať aj numpičkové pole, je mu to jedno. Hej, každý jeden trénovací príklad je teda jedno to vnútorné pole, hej, a potom výstupy máte jedno pole výstupov, ktoré očakávate. Hej, tieto veci by teda mali. Táto deviatka patrí tomuto prvému, 12-ka k tomuto. Hej, čiže tie veci patria k sebe. No to trénovanie je veľmi jednoduché, zavoláte jednu funkciu, že teda nafituj sa. Keby ste sa chceli do toho modelu pozerať, tak často tie modely majú nejaké skryté atribúty, že aké koeficienty som natrénoval, tak môžete si ich pozrieť, kebyže veľmi chcete. Hej, ale každý model má
nejaké svoje atribúty, hej. Nečakajte, že pole KOF budete mať na každom modeli zo StyKidler, no. Hej, ale dá sa to pozrieť. No, a to, čo na záver viete spraviť, je teda odpredikovať výstup pre novú hodnotu. No, to, čo StyKidler má trošku nešťastné vyriešené ukladanie modelov, ale akože funguje pikl, aj keď teda má to svoje problémy niekedy. No, to, čo je dôležité ešte si uvedomiť, keďže niečo takéto ide skúšať, že jejo, mám dáta, mám model, hej, tak super, idem ten model čo najlepšie nafitovať, ako sa len dá, hej, tak občas akože, keď neviete, čo robíte, tak skončíte s modelom, ktorý dostaje dáta, ktoré sú tieto čierne bodky tu na, a poviete si, že čo keby som tie čierne bodky nafitoval čo najpresnejšie. Hej, no tak dostajete model, ktorý vyzerá ako vaša modrá čiara, hej. Čo je na prvý pohľad hlúposť, a teda ako je, môže sa vám stať, že taký fenomén, ktorému sa hovorí overfit, a to ako nie je dobré, a potom sa vytešujete, že vlastne máte no dobrý model, pustíte ho na nových dáta a zistíte, že robí úplne zlé veci. Takže, keď sa chcete uistiť, že či váš model robí správne veci, tak neoverujte jeho performance na tom, na čom ste ho trénovali, ale na niečom novom, čo ten model nevidel. Je to asi najdôležitejšia vec, ktorú treba poznať, keď chcete robiť strojové učenie. Ak si nič iné z tejto prednášky neodnesiete, je to úplne OK, ale toto sa oplatí si odniesť. No, dobre, chceme, teda som tu spomínal nejaké klasifikovanie spamu, tak čo by my sme teda chceli, je, že my by sme nechceli robiť klasifikátor, ktorý funguje pre nejaké, akože, pre nejaké číselka. My by sme chceli postaviť model, ktorý funguje nad textom, hej, teda chceli by sme vedieť povedať, že keď mi príde nejaký e-mail s takýmto textom, tak to pravdepodobne je spam. Niečo, keď mi príde e-mail s takýmto textom, tak by sme sa chceli naučiť, že to nie je spam. Nie, samozrejme, nebude model trénovať na dvoch príkladoch, ale bude tu viacerých, ale pre ilustráciu tu mám dve. Čiže to, čo by my sme chceli, je tomu modelu nejak dať na vstupe nejaký vektor čísel, hej, lebo tie modely väčšinou pracujú s číslami, oni nepracujú so súvislým textom. Tak, ako sa to dá najjednoduchšie spraviť, tak existuje tzv. Bag of words, čo je ako keby, že batok slov vo voľnom preklade. A o čo ide je, že každý ten jeden dokument, čo máme, alebo e-mail, preložíme na binárny vektor, ktorý nám len hovorí, že či sa tam nejaké slovo nachádza alebo nenachádza. Hej, čiže mám nejaký slovník, ktorý mi pre každé slovo preloží na nejaké číslo, na pozíciu v tom výslednom vektore. A potom, keď idem teda preložiť dokument na nejaký vektor, tých 0 a 1, či sa tam slova nachádzajú alebo nenachádzajú, tak len prejdem ten dokument po slovách a vidím, že Viagra je na pozícii 1, no tak tam si dám jednotku, hej, East je na pozícii 4, tak aj tam si dám jednotku, a tak ďalej, a tak ďalej. Hej, toto je akože základná vec, ktorú viete spraviť, je to veľmi jednoduché, primitívne, často to veľmi dobre funguje, no, ale aj tak sa oplatí zamyslieť nad tým, že ako s tým textom chcete trochu pracovať. A je dobre sa zamyslieť aspoň nad tým, či chcete veci použiť lowercasing alebo nie. Hej, niekedy sa to oplatí, niekedy sa to neoplatí. Takisto je, či chcete použiť tzv. Stemming, čo je urvávanie koncov slov, aby ste napríklad buyer a buy skončili ako to isté slovo. Hej, lebo možno ako tie koncovky nie sú až tak zaujímavé to jadro slova. Oplatí sa rozmýšľať nad tým, že či ten model stávať nad tzv. Stopwordami, že či ich tam zahrnúť alebo nie. Hej, príklad stopwordu je napríklad slovo is, lebo to sa vyskytuje skoro v každom texte a asi až taký veľký význam nemá. Hej, a opäť, niekedy sa to dá odtiaľ vyhodiť, niekedy nie, niekedy to pomôže, niekedy to nepomôže. No, priame také rozvinutie ešte tohto predspracovania je tzv. Množina n-gramov, kde akurát náš slovník nie je o tom, že to robíme po slovách, ale robíme to napríklad po dvojiciach, slov trojiciach a tak ďalej. Hej. Získavame nejakú presnosť, tú pozičnú informáciu, ktorá sa v texte vyskytuje. Na druhej strane ten model aj tie výsledné vektory budú oveľa väčšie, takže je to trochu problematické. No, ako to celé vyzerá, keď sem StyKidler nepoloží ten bag of words, tak on tam už samozrejme je. Takže zoberem si udelátko, ktoré sa volá count vectorizer, a on neurobi nič iné, ako dostane množinu teda nejakých
množinu nejakých textov a naučí sa z nej slovník. Hej, naučil sa, dostal túto množinu textov, naučil sa slovník, že majonéza má štvorku, Viagra má pečku a tak ďalej. A keď mu dáte teda, že prelož mi nejaký nový dokument na maticu, tak on vám ho pekne preloží aj s patričnými jednotkami a nulami. Čiže super vec, celkom dobre funguje. No, čo sa s tým count vectorizerom dá samozrejme robiť, tak to, čo som spomínal, dajú sa ho povedať stop wordy, teda slova, ktoré nás až tak nezajímajú, lebo sa vyskytujú často. Dá sa ho povedať rozsah tých n-gramov, ktorý chceme spracovávať, že nechceme robiť len, že po jednom slove, ale chceme sa pozerať aj na dvojice slov za sebou. Hej, v tom prípade on sa naučí ten slovník taký dlhší. No. Hej, takisto potom, keď to dám transformovať, tak on si všíma aj nejaké dvojice slova, transformuje viac vecí. No. A keď to chcem celé zapojiť do kopy, tak nemusím teraz v tom nešťastnom scikit-learne písať, že fitni mi toto, fitni mi toto, fitni mi toto. V scikit-learne máte vec, ktorá sa volá pipeline, kde viete zložiť všetky tie preprocessing kroky, aj predikčné kroky do kopy. Hej, čiže napríklad za ten count vectorizer viete zapojiť prediktor, ktorý je v tomto prípade logistická regresia. Hej, a do tej potom pipeline viete nafitovať vaše príklady a viete sa naučiť niečo predikovať. Hej, s tým, že často to, čo tá tuna ukazuje, je, že keď chcete niečo predikovať, zvlášť keď máte nejaké binárne príklady, tak nemusí byť zaujímavé len to, ten výsledné rozhodnutie, ktoré odpredikujete, ale môže vás zaujímať aj nejaká pravdepodobnosť, že ak ste ten klasifikátor istý, takže niekedy nemáte len funkciu predikt, ale aj, že odpredikuj mi pravdepodobnosti. No, čo by sme chceli ďalšie robiť, a niekedy je to užitočné pri spracovaní textu, je vyextrahovať nejaké kľúčové slova. Na to je akože algoritmicky také jedno veľmi jednoduché riešenie, hej, dá sa tam vymýšľať všetko možné. Keď ste boli na machine learning meetupe niekedy pred mesiacom, tak tam bola celá prednáška o tom, ako extrahovať keywordy. Ale také najjednoduchšie riešenie je tzv. TF-IDF score, kde pre každé slovo v každom dokumente si počítate dve veci. Jedna, koľkokrát sa to slovo vyskytuje v jednom dokumente a dva, že koľkokrát sa vyskytuje v celom texte a tieto veci ponásobíte medzi sebou s tým, že táto vec je ako keby že inverzná frekvencia toho slova. Čiže čím častejšie, keď máte slovo, ktoré sa vyskytuje v každom dokumente, tak mu dávate oveľa menšiu váhu, lebo je vlastne nezaujímavé. Ako keď dostanete databázu medicínskych článkov a v každom tom článku sa bude vyskytovať slovo bunka, tak to bunka nie je kľúčové slovo pre každý článok, lebo je nezaujímavé. Hej, takže ho nepoužijete. Napriek tomu, že v každom článku by sa vyskytlo 10 krát. No, to, čo by ste ďalej chceli robiť s dokumentami, je, že občas nemáte nejaké, není vašim cieľom natrvať nejaký klasifikátor, ale aspoň sa do tých dokumentov lepšie pozrieť. Hej, čítať kopu textov nie je príjemné, pozerať sa na veľa rozmerné vektory tiež nie je príjemné, takže to, čo by sme chceli, je nejako zredukovať počet tých dimenzií, tých dát. Tak také postupy sú v podstate na to štandardné, je ich niekoľko, ale ja spomeniem aspoň dva. Jedna je taká analýza hlavných komponentov, ktorá vám v podstate z veľa rozmerného vektoru urobí menší vektor, s tým, že sa snaží zachovať nejakú tú variabilitu, čo v tých dátach bola. No a potom taká druhá zaujímavá metóda je tzv. T-stochastic neighbor embedding, ktorá sa snaží ako keby zachovať lokálnu štruktúru, pričom ako je táto metóda sa hlavne používa, keď sa snažíte tie dáta dostať do dvoch až troch dimenzií, aby ste ich aj videli. Hej, že cieľom tej metódy ako keby podobné veci dať k sebe, aby ste sa potom na to mohli pozrieť a vizualizovať. Ako sa to dá naprogramovať s nejakým akože scikit-learnom, tak tiež akože začnete, že máte kopu textov, potom pokračujete s tým, že tie texty si idete nasekať, hej, potom ukazuje sa, že je dobre tie dve transformácie, čo som spomínal, zložiť do kopy, že najprv ako keby ten veľarozmerný text zraziť na nejakých 20 dimenzií a potom na tým spraviť tú vizualizáciu cez to TSNE, ktoré to zrazí do dvoch dimenzií. No a keď toto spravíte, tak viete napríklad dostať niečo také, že zoberiete si vedecké články o rakovine prostaty, hej, a môžete akože vidieť také klastre tých článkov, že tu nám mám dokopy všetky články, ktoré mi hovoria niečo o mikroRNA, tu nám mám všetky články, čo hovoria niečo o metylácii.
Tu nám mám články, ktoré hlavne hovoria o nejakých biomarkeroch. Hej, čiže takáto jednoduchá metóda vám je zobrať kopu textových článkov, na ktoré sa neviete nejak súhrne pozrieť a celkom pekne vám ich rozhádže. Hej, samozrejme, musíte si ešte doprogramovať takú vec, čo pre daný klaster vám tu vyťahne nejaké zaujímavé slovo, ale to už je pomerne jednoduchá heuristika, hlavne vám to spraví všetku robotu za vás, takú tú rozhadzovaciu. Hej, podobne, keby ste zobrali nejaké obrázky číslic, tak tiež ich takto viete prehnať cez túto TSNE a vám tie číslice ako keby rozklastruje na také zaujímavé skupiny, kde napríklad jednotky sa rozdelili na dve, lebo jednotku viete zapísať dvoma spôsobmi. Jeden je taký, ako keby taká štandardná jednotka, a druhá je taká jednotka s petičkou. Hej. Takisto občas vidno, že nejaká peťka sa zatúlala ku trojkám, hej, jednotka sa nejaká zatúlala ku štvorkám, že tých akože vie vám to dá taký dobrý pohľad dodať a občas možno viete vďaka tomu postaviť aj lepší klasifikátor, keď viete, že tieto veci sa mu pletú, lebo sú príliš podobné. No. Dobre, ďalšia vec, čo chcete robiť s textom, často chcete nielen budovať nejaký klasifikátor, ale ten text aj spracovávať, tak na to slúži taká skvelá knižnica, volá sa Natural Language Toolkit, NLTK, a ona má akože kopu utilín na rôzne nasekávania textu, spracovanie textu, stemovanie, tagovanie, je tam toho strašná kopa, tak prejdem nejaké highlighty, akože základná vec, čo chcete, je sekať text na vety, hej, lebo možno chcete pracovať po vetách. A to sekanie na vety je často zložitejšie, ako splitni to na bodke, hej, lebo skrátky a neviem čo všetko. Hej, tak máte tam to NLTK-čko a priamo teda metódu, čo seka na vety. A tu nám vidíme, že to seka aj na tie vety inteligentne, lebo mistr s bodkou nerozsekne, ale nechá to pokope. Takže má to v sebe aj nejakú hlbšiu inteligenciu, ako len sekaj to na bodkách. No, takisto potom viete sekať po slovách, to je tiež taká samostatná veda, že ak dobre nasekať text na slova, zvlášť akože neskúšajte to v čínštine, kde Číňania nemajú medzery, to je ako veľmi akože zaujímavý problém, ktorý není len taký, že nasplitujem podľa nejakého regexpu. No, to, čo potom vám to dáva, je aj nejaké stemovanie, kde si viete spraviť nejaký stemer, tie sú pre každý jazyk iný, lebo každý jazyk má iné koncovky. A ja viem vám to odseknúť, viem vám to vyextrahovať ako keby základ slova, čo je celkom užitočná vec. No, čo ďalšie sa s tým dá robiť, tak NLTK-čko má aj rôzne metódy na také ako keby tagovania toho, čo je v tej vete. Napríklad má takú základnú vec, ktorá sa volá pardospeech tagging, že vám ku každému slovu sa snaží rozpoznať slovný druh, hej, že niečo je ako keby predložka, niečo je teda člen, niečo je slovo, teda niečo je akože podstatné meno, niečo je sloveso, znamená sa vám urobiť takéto rozpoznávanie slovných druhov a tak väčšinou začína skoro každá analýza textu. No a potom napríklad, keby ste chceli hľadať nejaké pomenované entity, čo je veľmi častá vec, čo chcete s textom robiť, hľadať teda, že tu na je meno nejakého človeka, tu na je meno nejakého miesta, tak vie vám to spraviť ako v podstate naskladáte to dokopy a je tam už nejaká základná knižnica, čo to spraví a nájde vám nejakú pomenovanú entitu. Hej. Takisto, keby chcete robiť nejakú klasifikáciu sentimentu, nemusíte Microsoftu alebo neviem komu platiť za APIčko, máte tam aj nejakú klasifikáciu sentimentu, ktorá je podľa mňa dostatočne dobrá. No, čo je ďalší taký zaujímavý stav v strojovom učení, je tzv. Deep learning, čo je v podstate akože hype posledných 7 rokov. A nie je to akože nič veľmi sofistikované na prvý pohľad, hej, sú to obyčajné neurónové siete, ktorým sme dali viac dát, lepšiu výpočtovú silu a vymysleli sme pár trikov, jak ich lepšie trénovať. Hej, ale v skutočnosti je to akože veľmi podobné ako tie neurónové siete, ktoré máte na základnom kurze s nejakou backpropagáciou, gradientami a podobnými vecami. Presne to isté skoro jak v 80. rokoch. Ono sa to môže zdať, že to je použiteľné skoro každým, ale ja osobne neodporúčam, akože keď idete niečo budovať, rovno do nich skočiť. Hej, ten model sa dá postaviť pomerne jednoducho, sú na to knižnice, ale v momente, keď akože sa vám to nechce začať trénovať, tak pokiaľ nemáte akože dobrý matematický základ, tak nebudete vedieť, čo s tým, budete skúšať nejaké parametre a nebude to úplne dobre.
No, čo je taká veľmi dobrá, zaujímavá knižnica, ale keď sa s tým chcete hrať, tak TensorFlow. Hej, to je knižnica od Google a tu nám vidno takú skvelú dizonanciu medzi titulkom, ktorý uvidíte v novinách a tým, že čo to v skutočnosti je. Hej. V novinách vám napíšu, že Google vydal akože knižnicu pre riešenie umelej inteligencie, ktorá vám vyrieši všetko, pomaly vám aj povie, čo si ráno máte obliecť. Hej, v skutočnosti ten TensorFlow ani umelú inteligenciu v sebe nemá. Ono to je knižnica na efektívne reprezentovanie numerických výpočtov. Hej, čo akože je úplne nesexy vec, akože nezajímavá, o tom by Tomáš Prokopčák v živote nenapísal. No, dobré, ale čo ten TensorFlow má také zaujímavé, tak hlavná vec, čo má zaujímavé, je automatické derivovanie veci, teda automatické rátanie gradientov a derivácií, čo je dobré na to, keď chcete hľadať minimum nejakej funkcie, tak vedieť si automaticky spočítať gradient je ušetrí veľmi veľa roboty, ľahšie sa ten model mení, nemusíte to meniť na dvoch miestach, stačí na jednom, to je veľmi pohodlné. To, čo ďalšie, čo má TensorFlow, a čo je podľa mňa úplne skvelá vec a rieši kopu problémov, je, že často máte data science department, ktorý vybuduje niečo v Pythone, vyrobia model a teraz produkcia vám beží v nejakom úplne inom jazyku a začnete riešiť dilemy, že či tam dáme nejaký pythonovský server za pičkom a tam skúsime zaintegrovať, alebo ten model, vlastne tú predikciu nakodíme v nejakej Java, ale naladujeme tam parametre, tak TensorFlow má skvelú vec, že ten model sa dá uložiť a naladovať skoro v hociakom jazyku, ktorý vie v sebe má podporuje nejaké bindingy na C-čko a často tie bindingy už sú akože predpripravené minimálne v C++, v Java, v Go, videl som to aj v Haskelli, čo je podľa mňa akože úplne skvelá vec, že viete jeden tým modelu riešiť skoro vo všetkom. No a samozrejme, TensorFlow podporuje výpočty na GPUčku a je tam aj nejaká podpora na distribuované počítanie, ktorú som ešte neskúšal. No, ale ten TensorFlow nechcete použiť akože úplne hneď, keď chcete akože si budovať nejaké neurónové siete, ale je taká skvelá nadstavba nad ním, volá sa Keras, a tá sa fakt ľahko používa, lebo celé, čo spravíte, je, že si zadefinujete, jak tá neurónka vyzerá. Hej, že mám nejaký model, že sekvenčný, že len rátam nejaké vrstvy za sebou, hej, a poviete tomu modelu, že pridaj mi vrstvu, ktorá má na vstupe 20 parametrov, čo očakávam na vstupe, má nejakú takúto výstupnú aktiváciu, takto naskladáte vrstvy tej neurónky. Musíte bohužiaľ tomu vedieť povedať, akým algoritmom to chcete trénovať, hej, čo trošku môže byť problém, hej, ale potom akože celkovo ten kód je pomerne prehľadný a funguje celkom dobre. No, takže toľko krásu. No a celkovo, čo ja si myslím o strojovom učení v Pythone, tak môj osobný názor je, že keď chcete robiť strojové učenie, tak Python je akože najsprávnejší jazyk, aký môžete mať. Hej, akože, keď to v tom Pythone niečo spravíte, tak jedna vec, čo viete ľahko spraviť, je dostať to do nejakej produkcie a sprodukčniť to, buď to strčiť za nejaké API, vložiť to do Celery alebo nejakej TaskQueue. Keď ste veľmi chceli, viete to vložiť dokonca do Sparku alebo z toho spraviť obyčajný command line-ový tool. Robí sa to jednoducho. Hej, neviem osobne si predstaviť túto vec spraviť v R-ku alebo MATLAB. Hej, ako R-ko má nejaké shiny či akú vec na robenie webov, ale prišlo mi to ako také celkom uletené. Hej. Kdežto Python je akože plne pripravený programovací jazyk a zároveň má v sebe dobre spravené tie strojové učiace knižnice. No a ešte, čo sa podľa mňa oplatí poznať ako package, keď robíte s textom, tak také akože honorable mentions, tak jeden package je newspaper, čo ja sa osobne čudujem, ale vie extrahovať, ako keby hlavný text HTML-ka je v roku 2017 stále problém v jazyku mimo Pythonu, ako ten newspaper to spraví za vás a spraví to dobré aj v čínštine. Hej, kdežto keď zoberete nejakú knižnicu v Java, tak to akože pustíte na angličtinu, ide a v čínštine to vôbec nefunguje. Hej, aj občas to aj angličtine to pokulháva. Hej, ďalšia vec, date util. Chcem vie extrahovať dátum zo stringu s tým, že mi to automaticky zdetekuje formát. Není problém. V Java je to problém. No a posledná taká vec, Beautiful Soup, to je taká klasika, keď chcete robiť s HTML-kom a prechádza ten strom HTML-ku, tak funguje to perfektne. Robí to to, čo má. Ej, akože všetky tieto veci nie sú ako priamo strojové učenie, ale veľmi dobre poslúžia na vybudovanie nejakej pipeliny, čo pracuje s dátami. Dobre, to je asi odo mňa všetko. A ďakujem vám za pozornosť.
Ďakujeme veľmi pekne. Počas tvojho toľku sa nazbieralo dosť veľa otázok. Niektoré sú veľmi pozitívne prijaté, alebo teda voutované, hlasované. Takže prvá z nich je, ako riešiť v slovenčine vyskloňované slova, keďže nie sú v základnom tvare, ako napríklad v angličtine? Dobre, možnosti sú dve. Keď máš veľa dát, môže sa na to možno vykašľať. Hej, možnosť druhá je skúsiť nájsť nejaký stemmer, ktorý ti tie slova bude ako keby odrezávať z nich koncovky, s tým, že podľa mňa keby, že googliš, tak aj niečo nájdeš. Myslím, že existujú stemmery aj na slovenčinu. Nie som si tým 100% istý, dám za to ruku do ohňa, ale myslím, že existujú. Minimálne na češtinu sú, na slovenčinu si nie som úplne istý. Takže treba trošku pogoogliť asi. Ďalšia otázka, asi viacerých zaujalo machine learning, a takže čo odporúčaš ako úplný začiatok do machine learningu? Pozrieť si buď nejaký Coursera kurz, alebo sa zapísať na MatFiz a chodiť na prednášky z machine learningu v správnom roku. No. A potom, ako, keď už máte nejaké akože teoreticky naštudované základy, tak podľa mňa ako Kaggle.com je skvelá vec, kde sa to dá učiť a skúšať. Neviem, ako to dopadne, keď práve Kaggle pred asi včera akvaroval Google a že do akého smeru sa to bude uberať. Ale minimálne tie súťaže, čo tam sú, tak nie sú od praxe uletené a dá sa na nich strašne veľa naučiť. Takže išiel by som asi do toho. Ďalšia otázka je... Ešte by som k tomu dodal, hej. Niekedy, ako čo sa dá, je skúsiť sa nechať nahajrovať na takú rolu, že máte záujem o strojové učenie, ale ešte ho neviete, ale že chceli by ste tým ľuďom pomáhať pripravovať dátové pipeliny a tak a sedieť pri nich, vidieť, čo robia. Ale nie všade sa to dá, akože niekde by vás tomu pustili, ale nie všade to asi ide. Aká je podpora NLTK pre iné jazyky ako angličtina? Videl som tam určite ruštinu, čínštinu, arabčinu. Určite tá podpora je horšia, závisí od toho, že čo chcete robiť. Hej, že pre niektoré ako keby, pre niektoré tie úlohy, čo chcete robiť, ako napríklad stemovať, je tá podpora celkom dobrá. Pokiaľ chcete predikovať nejaký sentiment, tak tá podpora je horšia. Závisí od toho, že aký model, ale je tam určite aj nejaká čínština, arabčina a ruština. Ďalšia otázka je, aký rozdiel je medzi Scikit-learn a TensorFlow? No, Scikit-learn je taká, by som povedal skôr, knižnica na strojové učenie, ktorá obsahuje všetko okrem toho hĺbkového učenia, okrem toho deep learningu. Takže tam sú v podstate hlavne aj rozhodovacie stromy, rôzne klastrovania, rôzne jednoduché lineárne modely a také ako keby old school staré veci, ktoré fungujú celkom dobre. A TensorFlow je primárne knižnica na budovanie. Jeden z jej účelov je, aby sa ľahšie budovali neurónové siete, ale skôr ten TensorFlow je ako keby o vrstvu nižšie, kde účel toho TensorFlowu je budovať nejaké ako keby spôsoby výpočtu a potom ľahšie tie spôsoby výpočtu obohatiť o niečo, ako napríklad gradient a podobne. Ako keby, že ten TensorFlow je skôr knižnica na popísanie nejakého výpočtu alebo taký metajazyk, alebo ako by som to povedal. Ďalšia otázka je, aká je motivácia používať slova miesto embeddings ako word to vec, fast text? Tie by mali riešiť problémy so slovenčinou ako morfologický high-level jazyk. Podľa mňa toto je také, že ako si postavíš model, tak máš. Hej, môžeš si postaviť model bez toho, aby si použil nejaké embeddingy a môže fungovať veľmi dobre. Hej, v podstate akože je na tebe, ak tie feature ako keby tie príznaky okolo tých slov extrahuješ, dá sa to spraviť. Hej. Ten word to vec, pokiaľ si dobre postavíš model, tak ti môže priniesť nejakú pridanú hodnotu. Zvlášť je to dobré, keď staviaš ako keby nad tým textom nejakú neurónovú sieť, tak tá prvá vrstva je práve ten word to vec. Ale pokiaľ nad tým textom staviaš niečo oveľa jednoduchšie, nejaký obyčajný lineárny klasifikátor, tak často sa ten word to vec až tak neoplatí. Aj teda boli prípady, kedy sa oplatil, sú prípady, kedy sa neoplatí. Ako klasicky, ak tejto data science platí, tak treba vyskúšať obidva prístupy a použiť lepší.
Ešte tam máme jednu otázku a potom odporúčanie. Takže tá posledná otázka je, ktorý klasifikátor z knižnice Scikit-Learn je najvhodnejšie použiť pri multilabel klasifikácii a ako najlepšie vyhodnotiť výsledky takejto klasifikácie? Priznám sa, že neviem. Ako moc som takej klasickej multilabel, teda čo je to multilabel klasifikácia, ako to chápem ja, je, že príklad takej multilabel klasifikácie je, že máte text, nejaký novinový článok, a chcete k nemu popriadzovať tagy, hej, a vy sa ako keby o každom tagu máte rozhodnúť, či ho tam zaradíte alebo nie. Hej, že každý článok môže mať viac tagov a tým pádom ako keby každému článku môžem teda dať viac rôznych výstupov. Priznám sa, že takýto typ veci som veľmi nerobil. Videl som, že sú tam nejaké ako keby algoritmy, ktoré spoločne hľadajú feature, že ako keby máte viac výstupov nejakej klasifikácie a ideme spoločne nájsť nejaké feature. To bolo nejaké multilabel lasso alebo niečo také, ale veľmi som akože toto nerobil. Osobne ako by som to vyhodnocoval, nejako začal by som tým, že separátne pre každý tag si vyhodnotím úspešnosť a potom sa to snažím zosumarizovať ako nejakú ako keby presnosť a ten recall, ktorý, že koľko tagov som, koľko z tých tagov, čo som povedal, boli správne povedané a koľko som povedal tých tagov, koľko tagov, čo som koľko tagov z tých, čo som mal povedať, som v skutočnosti povedal. Hej, že tieto dve hodnoty by som sa snažil vyhodnotiť. Ďakujeme. Nakoniec je tam už vlastne len, to nie je otázka, je tam odporúčanie k predchádzajúcej otázke, ale teda k jednej z predchádzajúcich. Nejaký anonymný prispievateľ odporúča pozrieť si na text feed Stuba.sk a tiež, že vo všeobecnosti je pre slovenčinu asi lepšia lematizácia ako stemming. Neviem, či sa chceš vyjadriť. Ja s tým, v podstate ja s tým súhlasím. Ešte neviem, akoj kvalite ten text Fitstuba.sk môže byť dobrý, môže nemusí byť dobrý, nevidel som. Čo sa týka, aby som vysvetlil, čo je lematizácia versus stemovanie, tak stemovanie je len urvávanie koncoviek z konca slova, jak sme tam mali interesting, interest. Kdežto lematizácia, ako keby snaženie sa o určenie základu slova, čo je dobre hlavne pri nepravidelnom skloňovaní. Hej, keď máte napríklad dobrý, lepší, najlepší, tak ako z toho lepší môžete niečo urvať, ale nedostajete sa k tomu slovému základu ako dobrý. Takže lematizácia robí tento krok ďalej a aj tie nepravidelné skloňovania sa snaží zlúčiť na jeden tvar. A áno, je to často lepšie, len je to aj výpočtovo náročnejšie, lebo niekedy potrebujete najprv určiť slovný druh a až potom môžete lematizovať.